Čene. Dobrý deň, volám sa Debora Ondrová z Embodyworks a toto je demonštrácia na pripomenutie čikungovej prvej pomoci, ktorú sme si predviedli v rámci bonusu prednáškového cyklu v Centre Harmonie duši u Evky Štalmákovej. Takže najprv, ako sa do hocičoho pustíme, chceme vedieť, či je niečo pre nás efektívne. Takže začneme a skončíme pomeraním. Predvediem vám najprv správny postoj. Takže naše nôžky by mali byť, palce by mali byť paralelne na šírku našich dvoch pestí medzi priehlavky. Takže uvidíte, trošku si upravím. A teraz som v základnom postoji a stáť by malo, vystretí by sme mali byť úplne v pohode a prirodzene, že nie je to námahové. Teraz sa to volá balerína test. Ako keby sme boli baletky, predvediem z boku, objímame taký ako balón, nebudeme robiť žiadne piruety, ale budeme sa dívať do dlane a teraz urobíme posun dozadu, rotáciu a pozrieme sa, nakoľko nás to púšťa. Ale nesnažím sa to robiť švihom, že čím rýchlejšie, len nakoľko ma to pustí. A všimnem si. Teraz vezmeme druhú ruku a urobíme to isté. Jedna strana väčšinou má oveľa väčší záber ako druhá. Málo kto je dokonale vybalancovaný a to je OK. Takže teraz, keď sme si pomerali, zapamätáme si približne, kde sme boli a ideme sa pustiť do tej čikungovej prvej pomoci. Začneme trasením a potupkávaním. Chceme, aby sa každý faltík triasol. Púšťame rukami aj za seba, aj kolo seba. A potom, keď sa rozhýbeme, pridáme do toho zvuk, ako keď sme boli malé deti a blbli sme. Keď nás naši okrytli, že spraviť sa máme normálne. Tak, a vydávame zvuky a toto sa dá robiť 5 minút. Čikungové majstri to robia aj pol hodinu, takú rozcvičku. Fajne sa zadýchame, ale sme zahriatí. Tak, a teraz sa pustíme do časti. Tieto tri časti sú, keď máme 2 minúty, tak to stíhame urobiť. Takže najprv vezmeme prsty jednej ruky a druhej ruky. Urobíme si také väčko z ukazováku, z prostredníku a stiahneme tieto prsty až to trošku ako keby lúsklo. Jednou rukou to isté, druhou rukou. 2 ťahne. Môžete urobiť viac, keď je niektorý prst taký menej energický. Cítite, že tam je nejaká blokádka, viete sa k ním vrátiť. Ale minimálne 2-krát. Potom sa zameriame na nôžky. Budeme podhrabávať pod seba prstíky a zvyšovať klenbu, z boku to vyzerá takto. Minimum je 8-krát, môžete to urobiť aj dlhšie, aj viackrát. Buduje to pekne silnú klenbu, nôžky a naše nôžky uzavreté v častokrát krásnych, ale nevhodných topánkach sa potešia z každej pomoci, čo im dáme. Takže urobíme to 8-krát a potom nastáva tretí krok, sťahovanie nebies. Môžete to spájať s nádychom, nemusíte zo začiatku. A pretláčame energiu telom. Takže až do zeme. To, že mi ruka končia tu neznamená, že neposielam tú energiu dole. A zase naberieme. A tlačíme. A tlačíme tú energiu nebeskú cez seba a vytláčame z tela všetko to, čo môže odísť. Môžeme sa takto liečiť. Zase, toto vás čikungový majster niekedy nechá robiť aj hoďku. Zároveň trošku otvárame dlane. V túto časť môžete cítiť vibráciu, volajú sa to laupungi, alebo môžeme to volať ručné čakry dlaní. Takže ešte raz. Pretlačím energiu dole. Môžete potom, ak začnete robiť čoraz viacej, byť citliví na to, že naozaj vnímate, že cez vás niečo prechádza a môže takto odísť bolesť hlavy, nejaká bolesť tela, emócia a tak ďalej. Tak, tieto tri časti zopakujem na prečistenie prstov, nôžky
a stiahovanie nebies aspoň 3-krát, ale ako dlho sa vám dá, závisí na čase a situácii, v akej ste. Tak to sú tie 3 základné ťahy. K tomu som predtým dali trasenie a teraz urobíme takú jemnú pomocnú qigongovú masáž. Vezmeme prostredníky a prejdeme si takto pekne po tvári. A zajdeme za krk a stiahneme to dole. Takto je to veľmi jemná lymfatická masáž a vraj majstri qigongu tvrdia, že to je ich také tajomstvo, prečo vyzerajú tak mladé aj v pokročilom veku. Že zase jemne, hore nie masírujeme svaly, len ako keby sme medík hýbali pod koží. Ešte predtým si môžeme zahriať rane, priložiť takto na oči, nadýchnuť to, vypustiť, lebo zase naše oči sú prenamáhané stálym pozeraním na rôzne displeje, napríklad aj teraz. Tak si zase môžeme premyť tvár a môžeme ísť ďalej. Teraz to bude dynamickejšie. Tu, kde dámy nosia podprsenku, začneme pobúchávať. Pekne to rezumuje. Závisí od pohyblivosti vášho pleca, môžete to robiť takto, môžete tá ruka byť spustená, hlavne dosiahnete na stranu. Môžete prejsť aj pod pazuchu a trošku nižšie, ale hlavný bod je tu, ale nevadí, keď sa preplaskáme trošku viac. To isté na druhú stranu a potom sa môžeme posadiť. Takže nájdeme si jablčko kolienka, spodnú hranu. Spodná hrana, na ňu priložíme náš ukazovák na obe strany. A keď tú ručku takto ako mám vyklopíme vedľa, nie v strede, ale takto na tibialis anterior, to je svalík. A budeme pri žalúdočnej 36. A veľmi jemne si ju zase takto poklepkáme. Tento bod je tak dôležitý, že má o sebe napísanú samú knihu a robí skoro všetko, čo čínska medicína zmyslí. Takže je dobré si ho trošku postimulovať, trošku prečistiť. Ten bodík urobí to, čo vaše telo potrebuje. Veľmi múdry. A na záver, ak vám bedrá dovolia, si vezmeme nôžku a budeme bubnovať na túto časť nohy. Budeme ju takto pleskať, ale predstavujeme si, že bubnujeme na bubon. Tu je jedna blana bubnu a tu na obličkách je druhá. A my keď udierame tu, chceme, aby nám rezonovali obličky. Keď to necítime, predstavíme si a veríme, že je to tak. Zase prepleskáme. Po určitom čase chytíme, nadýchneme sa a s nádychom si predstavíme tmavomodrú farbu, ktorá ide takto po vnútornej strane nohy až do našich obličiek, do oboch. Nadýchneme s nádychom a s výdychom ju tam ustálime, uzemníme. A zase nádych, tmavomodrá farba plynie do oboch obličiek a pri výdychu sa zase tam v nich rozplynie a uloží. A ešte raz, aspoň 3-krát. A zase do obličiek. To isté samozrejme robíme na druhú stranu, preplesk, zase 3 nádychy, výdychy a tak. Všetko je to symetrické. No a týmto sme urobili takú qigongovú prvú pomoc. A na záver si musíme overiť, že čo sme spravili. Takže do základného postoja palce smerujú vonku medzi dve pestičky. A teraz si odmeráme, či máme väčší pohyb. Áno, väčší pohyb. Takže dúfam, že aj vám sa to zapáči a budete to praktizovať každý deň. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Ja som Debora Ondrová z Bodyworks a nejaké podnety, postrehy, návrhy. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám deň plný dobrečky.